Tvoju? Čavo si točí auto, lebo si honí. Aj peňaženku mám ukázať, cibulu. Aký v tom máš motor, Braško? Braško, to není Candy, kde je Candy? Však to je najväčší zraz Trnave, bracho. Ďakujem veľmi pekne. Ale není to tak. Je, ale je to spoločnými silami spravený viacero skupiny. Počúvaj ma, rozumieš po slovensky? Ako môže mať dievča ako ty také pekné auto? Kúpila som si. Si ho žatý? Tento mi vybavil. Ale to tam nedávaj. Hillery, že? Srandujem. Nech je do piče! Kde mám oné? Paťa, potrebujem Nemca. Neleskne sa tu nikde hlava, takže neviem, kde je. Čo robiť? Čo s týmto? Bro, povedz mu, že vybavím mu show. Jaké Lambo, ty kokot? Poďte vraj. Okolo 10 minút máš, more. Však za 10 minút som presne tam. Kedy dávame odchod odtiaľto? Opol asi. Opol, no. To by malo stačiť, ne? Však Trnava je kúsok. No je, no. No, tak Opol ideme. My už normálne, my už sme pri Ružinovskom. Ty nerátaj, že cesta do trávy je krátka, ty rátaj v tráve sa pomotáme. No, však asi jej. Ale však my už vieme, kde to asi bude. Vieš, kde je cieľ, ne? Ako? Vieš, kde je cieľ, TMT. Áno, vieme. Dobre. No, však ešte uvidíme, jak to bude, že či vôbec nás tam pustia. Pustia. Dúfam, že hej. Ja určite. Dobre. A ty už si tam na pumpe? No ja som už tam, no. Dobre, za chvíľku som tam, Braško. Tak makaj. Jo, čau. Som vedel, že všetci budú zase pičovať, lebo vždy meškam ty kokot a oni už nové dopredu vedia, že budem meškať. Ale nemeškáme. Pozor, Džukel! Ty kokot! Kámo, si to videl? Fú, ty kokot, no mám zelené srdce v krku, ty kokot. A to bol poradný pes, ty kokot. Ja to vedel, keby jebnem, tak je na ale Mercedes. No ja som lemý ostal. Mercedes, kokot, ty si natáčal, že? Skoro me zrazili Džukla obrovského, ty kokot, tak ma ich pes, jak medveď vyzeral. Ale cením, že si sa mu vyhol. Však úplne... Ako ledva, ale ty kokot, však fú, kamo, ja som myslel, že ho nabereme. Ja, že zastaví ty... To je bolo dosť na piču content na video. Kercher je safety car, ty kokot. To bolo dobre, bracho. V podstate... More, Kersten, keď uvidíš toto video, alebo teda Kercher, pardon. Kercher, keď uvidíš toto video, tak ty si sa mega namotal, že si safety car, ty kokot. Ideš po diaľnici na blikačkách. Čo ľudia si teraz myslia, že máš pokazaný bavorak. A že prečo idú všetci za ním? To čo je, kámo? To mám dole okno asi. No, aby ste vedeli ľudia, tak celé toto veľké parkovisko, čo tu je pred TNTčkom, je totálne našľahané, plné a asi sa tam aj nedostaneme. Čo vám jebe, ľudia, pozrite sa, kde to sme. Celé to parkovisko je na sračku preplnené. Odtiaľ až sem. Akože cením, čo sa chalanom podarilo. To tam vyzerá jak Mordor, keby si šiel, ty kokot, na Ukrajinu, ty kokot, bojovať do fronty. To, čo sa tebe jebe, to, čo sa tu deje, to je... Čo, nemáte peniaze, alebo čo? Som si myslel. Vítajte v Trnave. Miesto, kde to žije. Chceš ju? Ne, ja radšej ne. Čavo, vyskočil motor. Čavo, vyskočil motor. Jebe! Bracho! Just trying to live the life that it shows. When I'm out of prison state, no, I'd rather be left alone. Ideme točiť oné vlogy.
Ideme, poď. Poď. Tu sa bude niečo diať, počkaj. Poďte. Babi, vy nechoďte úplne všade radšej, dobre? Aby sa vám niečo nestalo. Poďme! Hej! Čau, Braško. Koridor. Pomáham. Čo ty? Ľudia! Chcete bordel! Opočuj! Ešte raz, lebo ideme domov! Chcete bordel! Peťo! A vás to robí pre vás! Čo idú robiť? Ešte trochu dozadu, vážne. Pre vaše bezpečie. Ďalej. Ty môžeš byť, ak chceš. Čo majú urobiť, Peťo? Pohode všetko? Len koridor. Ale však sú. Dobre. Kde je? Tam je, dobre. Toč to, pozor! Dobre. Bordel! Však ho není vidno to, jak je černý. Matúš, není ťa vidno, černý si. Troška života do toho umierania! To je aký bavorák, ale pičovinu. Čaute ľudia, čaute. Svetlice. Haha, Jakob, utekaj. Kde sú svetlice? Ty utekaj, ty kokos. Ja aj tebe, nech to nedávajú hlavne. Doneste mu svetlicu, on to vybaví. Ne, srandujeme, ty kokos. Ale hen tam niekto strieľa. Kto to povedal? Ja neviem. Ale to je iba svetlica, Lebo to kokos. bolo dohodnuté. A to je iba svetlica, to nerobí bordel. Tak pozri, počuješ to? Ale celkovo vieš, že to svieti hore. Žieba na to. Mer to do ľudí! Ešte chceš toto? Doneste bavorák. Tu ešte nejaké auto! Haló! Zapálenie! Haló! Piče, nová sezóna! Kurva, máte to! Ivo, rozlúčkovú! Poreň, jak ty svetlice všetci pála. Ešte že vraj rozlúčková! Dajte koridor! Túto vpredu hlavne, nech vás to nenabere, hej. Pozor. Poďte na kraj, haló! Bráško, všetci púšťajú svetlice, čo to má znamenať? Čo s tou vínom? Ale plno polotonov. Svetlice, ja chcem do piče. Svetlice sú v pohode, čo sú z toho takí dojebaní? Sa čo ste jebnutí do piče? Dámy a páni! Však ale nič sa tu nedeje. Zapálila gumy! Samozrejme. Zapal tú kurvu! Zapal to! Nech mali krpatý. Počkaj ešte, môj pekný. Peťo! Povedz im, nech si dávajú bacha. Ja by som to nestal. Bráško, toto... Ja už som nestal vzadu.
Bracho, počkaj, o takto. Čo ti jebe, nesedlárny chalani? Kokos vlasy, bráško. Ďakujem. No! A tu sa nachádzame v tzv. VIP zóne, vieš môj. Tu sú chlapci zo Samarie, Saturdayu, vieš. Bratislava, bráško. To sú tvoji kamoši? Kokot, vlasy má jak Sylvester Stallone, ty kokot. To je G-Wagen, bracho. Taký lepší. Braško, Biturbo 800, že je... Dobre môj. Myslíš, že to je rýchle, bracho? Čaute chlapci a devčatá. Zdravím vás všetky. Čo si jebe, tam mal jaké vlasy, ty kokot? Čau, Braško. Taký malý chalanisko, čau. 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 To ti jebe, mamu. Braško, z celého zrazu som bol iba na asi 100 metroch štvorcových. Absolútne neviem, čo sa deje tam. Čau, Braško. Odkiaľ si? Zo Stupavy. Zo Stupavy? Tomu ver Stupava hud. Braško, toto je tvoje prvé auto, alebo nie? Tretie auto. Tretie auto. Najlepšie auto. Braško, vyzerá to fakt, že brutálne. Díky moc. A koľko v tom máš investovaných peniazí? 10. 10 litrov? Aj s tuningom? Aj s tuningom. A ty Kámo. máš najlepšie zrazy. Jak to robíš? Ďakujem, Braško. Daj mi ručičku. Drž piču, ty debilko, vyprávam sa. A ešte posledná otázka. Ako sa cítiš na tomto zraze? Po piči. Keď ste tu vy, tak po piči. Ešte raz? Keď ste tu vy, tak po piči so svojimi. Som ver, Braško. Tak, a máme prvého, Braško. Dobré auto. Idú žaby. Čo mám nabiť? Tvoj mater? Ne, že idú žaby, ty jeblington. Ja čo mám byť žabí, ty kokot. Čaute ľudia. Veľmi ste pekní. Dobre, ideme. Už som iba čakal, kedy povieš, že aj ty sa rozídete. No ti jebe, mamu. Tvoju? Počúvaj ma, aby to bolo spravodlivé, mali by sme ísť na tú druhú stranu parkoviska. Poďme tam. V210, ty kokot, môj kamarát. Bráško, dole okno, dole okno. Bráško, točím vlog, nevadí to? Toto je chalanisko, poďme na druhú stranu, prepáčte frajerka, nechcel som. Oni budú radi všetci. Prepáčte, točím vlog, vlog točím. Toto je chalanisko, čo má veľmi podobné auto, jak moje. Jediný rozdiel je v tom, že to je biele auto. Braško, chcem sa ťa spýtať, koľko si investoval do svojho auta? Zatiaľ vlastne ešte pomerne nič, odkedy ho mám. Tak za koľko si kúpil Mercedes V210, lebo Braško, to sú legendy. Za 1200 €. 1200 €, čo ti jebe? Tak ja som sa nehal mega porobiť potom. Ale ne, ako sa ti páči tento zraz? Je to v pohode, je to dosť ľudí. Takže Braško, máš krásne auto a máš na ňom tzv. Dubajskú bielu, ako som ti hovoril. Ešte sa ťa chcem spýtať jednu vec. Máš v pláne si na toto auto dlho? Jasno, určite áno. Ideme ďalej, Braško. Ďakujem ti, starý. Reku, títo chlapci na tom aute ma celkom zaujali. Tak choď sa ich niečo opýtať. Tá porada je... Chlapci, odkiaľ ste? Hlasnejšie hovor. Z Nových Zámkov? Dobré autičko, chlapci. Pozor, obrubník, neže sa mi zajebete.
Zdravím chlapi, prepáčte, že vyrušujem. Vaše auto? Môžem iba otázky nejaké? Nevadí vám to, že budete na kamere? Dobre. Ja mám kameramana. Hej, to je na kameru? Ne. Čavo si točí auto, lebo si honí. Aj peňaženku mám ukázať, cibulu? Ne, musíš. Zdravím ťa, ja som Jacob a chcem sa ťa iba opýtať, koľko stalo tvoje auto? Tak, takových nejmíň, 100 000. 100 000? OK, a vlastníš ho dlho? Rok, cca. A polep si robil ty sám, alebo si ho tak kúpil? Som tak kúpil. To si tak kúpil? Je to od kamaráta z Prahy. OK, a ty si Čech? Nie, na Slovensku bývam. Na Slovensku, Braško. Brutálne auto, veľmi ho ceníme. Ešte nám povie, že čo... Predaj, keby si chcel. Za koľko? Záleží, aká bude ponuka. A To je na predaj, vieš, ak to je, keď to niekto ocení a zaplatí. aký v tom máš motor, Braško? 5.5, atmosféra 8 válec. Takže to celkom ide. 400 koní, ale tam to je ťažká kasňa, vieš, takže to je jedno, či tam máš 600 koní alebo 500 koní tam. Ešte posledná otázka, že kvôli ktorému organizátorovi si sa sem dostal? Čau. Ja poznám všetkých, takže... Takže Illegal Candy a tak? Všetci, no. OK, takže aj Samaria poznáš, Saturday poznáš. Nice, dobre, Braško. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Ahoj, čau. Díky moc. Ideme ďalej. Braško, inak to je koleso. Srandujem, starý, jeb na to. Kubo, nepiješ, kurva. Čau, jak na to koleso kúkal. Ja, že Braško, na svetenú vodu, ty že kokot. Braško, inak to je koleso. Ty kokot, Braško, natoč, aké má to auto disky, ty kokot. To je kokot. To je král. Čo ti jebe, Braško? Ja, sehr gut. Oh shit, bro. This is here is crowd. We're looking for parking. Yeah. Čavo má vzadu crossovú motorku. Co robiť? Čo s týmto? Bro, povedz mu, že vybavím mu show. Ja machen das, wir sind die Organisatoren. Kommt ja darüber. Warte kurz, ich mach das schon. Jo, poďme mu to vybaviť, Yeah, I love boys. Nech je do piče! Čo je? Nech je do piče. Potrebujeme ho dostať tam, nech idú všetci do piče. Nech sa pohnú, kurva. Pamätajte si jeho auto. Toto zablokujem, toto daj do piče. Poďte ďalej do piče. Nemám čas, kurva. Čo je? S kokotinami. Preč. Potrebujem, ježišmaria. Kde je Peťo? Tam ho počujem. Peťo! Počuj. Mám tu čáva, čo došiel v karavele na krose a chce tu robiť show. Dobre, tam ho pošli. No, ale jak? Dobre. O, dávaj. Inak môžeš točiť všetko, lebo toto je viac menej vybavené dneska. Choďte všetci do piče. Kde mám oné, Paťa? Potrebujem Nemca. Rakúšana. Zmizol mi, neleskne sa tu niekde hlava, takže neviem, kde je. To vybavíme a máme ho poslať tam. Nevadí, ja zorganizujem toto. Toto bude moja show dneska, chlapci. Sledujete Jacob 821? Strašná hanba, chlapci, strašná hanba. Strašná. Potrebujem tú karavelu, tú bielu, dostať tam, lebo Čavo má normálne v nej krosu a povedal, že ide urobiť strašný bordel. Dobre. Však už sme to tu rozpustili. No ani ne. Ale však snažíme sa to... Ja viem, ja nehovorím, že to je vaša vina. Čau. Tieho som jak dlho nevidel, more. Jo. Fero. Ahojte. To je jaké auto, ty kokot. Hlavne nech idú, choďte. Pome. Tu je vybavené, musia sa dostať sem, Braško, dostane ich sem, ja to podržím. Poď.
bracho! Peťo! Pozri sa na tie kolesa, ty koko! Peťo! Peťo! Pozri na tie kolesa! Čo ti jebe? Koko. Chlapci, treba ísť do piče. Až tá, kde je to zakruta k ním? To tu chcete urobiť? No, tu zaparkuj auto. A kde bude krosov robiť pičoviny? Ja to... Brácho, nebolo by to lepšie tam do piče? Bolo, ale vy ste ho poslali sem. Že ty si povedal, že sem? Ja som nepovedal sem. Do piče. Tak on som krosový aj tam, podľa mňa. Však áno, však doje si toto. A Páťo, nech sa nestratíte, lebo on je iný. Chill bro, chill. Dopred, daj dopred. Maybe wipes? Hand wipes. White? Yes. Braško, this is my translator. Máme servitky. Nemáme, Braško. Prečo? Spýtaj sa prečo. Why vibes? He have camera. Camera? Aha, okej. T-shirt, bro, t-shirt. Čo som mu zajebal? Čavo, že potrebuje servitky a že bracho, t-shirt, bro, t-shirt. Doma točí, kde to je? Neviem, kde je kamera do piče, teraz by tu mala byť mega tá kamera, není tu kamera. Buddy! Braško, za chvíľu tu bude show, musíte ísť ďalej. Peťo, kde je? Tuto to není dobré. Lebo tí ľudia stále krúhačujú. Musíme mu povedať, kde mám... Počkaj! Paťo! Potrebujeme, aby Čavo s tou motorkou sa aj tak dostal tam. Vysvetlí mu to. Braško, paliť gumy, asi všetko. Hej? Však niečo má. Vysvetlil si mu, že tam má ísť? Dobre. Budem s tebou, Braško, lebo... Nevadí, že budeš vo vlogu? Dobre. Budem len rád. Toto je môj nemecký prekladateľ. Čaute ľudia. I grüß euch. Bracho, mega cením, že to vieš. Lebo máme strašne veľa ľudí z Nemecka, či z Rakúska, vieš. Však ale nechcú sa s nami baviť, nosy majú hore do piči. Tak čo povedz, a teraz povedz, že robíme zrazy aj pre Rakúšanov, povedz to. Po nemecky. Wir machen Turniermates auch vor österreichische Leute. Vor Österreicher, die aus Wiener Turniekszene kommen, aber die wollen mit uns kein Interview machen, leider. Okay. Wir hoffen, dass ihr nächstes Mal mit uns redet. Okay. Bro. Show is near here. Dobre, Peťo. Poďme povedať ľuďom, že tam ide urobiť Čavo show. Áno, je to ono. Čo môj? Keď komunikuješ s Rakúšakmi, keď on hovorí, tak nech to tam je všetko. Je, teraz som to začal robiť, aby to bolo počuť. Povedz mu niečo. Machst du dann Runde da von hinten, hinter dir? Mach mal mehr Platz. Povedz mu, že stretneme sa hentam. Wir treffen uns am Roma. Jem na prilbu. Poďme tam. Poďme! Tam! Braško! Tam, to je mega. Strašne ho povie, Braško. What's up, bro? V živote nikdy neuvidíš vlog jak tento, bracho. Ďakujem veľmi krásne, že ma pustíte. Kde je kameraman? Tu je. Kde je motorka? Vybav ho, Braško, lebo nevie, kam má ísť podľa mňa. Motorkár sa nám stratil, chlapci. A však stratil sa, chlapec. Neviem, kde je, stratil sa. Kameraman? Ty nemôžeš byť kameraman? Ja budem, ale to je zvukár. Ja?
Ide na červeno, to je dobre. Dobre, počkaj, ideme za Kendym, poď. Čo chlapci? Jak sa máte? To čo máš, prosím ťa? Čebe, jebe. To je kokot. Daj ešte! Aj, Candy. Toto je ilegál, Candy. Pôjde sa byť do Celebrity Combatu. Chlapec. Pozor. Braško. To není Candy, kde je Candy? Ja, dobre. Tak tu není Candy. Jak tu je Candy? Krátkosti, Braško. Však to je najväčší zraz Trnave, bracho. Ďakujem veľmi pekne. Ale není to tak. Je, ale je to spoločnými silami spravený viacero skupín. Braško, ale je najväčší. Je. Ja to vidím, ti jebe. Bola tu kolóna až hodinu na toto parkovisko a toto parkovisko bolo zaplnené ešte pred začatím zrazu. Toto je ilegál, Candy. Čavo sa pôjde byť do Celebrity Combatu, držíme mu palce. Ďakujem veľmi pekne, Braško. Yeah, boy! Ideme ďalej. Braško, koľko máš kilo? Áno, ne? Ten má tak 30. Počúvaj ma, rozumieš po slovensky? Kokos, ako môže mať dievča ako ty také pekné auto? Kúpila som si. Nice. Odkiaľ si? Zo Záhoria. Zo Záhoria? Vás je tu inak veľa zo Záhoria dneska. Ale už bývam tu v Bratislave. Ďakujeme veľmi pekne, že si došla na tento zraz. Ideme ďalej. Čaute chlapci a devčata. Čo je more, jak sa tešíte vy? Jak ste vy Ste ožratí? Ale ja som. No a ja. Hej kokot. Ja že ste ožratí? Nie, ja že ja som a ja. Čo je more, jak sa tešíte, to je ono, to je hrot. To je piči. Tak to uveržete. No, toto budú podľa mňa posledné nejaké autentické zábery z tohto zrazu. My sme v kokote, flusám už normálne. Tento mi vybavil. Ale to tam nedávaj, to vypípaj. A je tu stále inak tak podľa mňa dobrých 1000 ľudí je tu určite, 1000 ľudí je tu určite. A vôbec neviem, čo bude ďalej, uvidíme, možno nič. Poprípade niečo natočím na svoj telefón ešte z tohto zrazu. Podľa mňa tento vlog by mohol byť v pohode. Bohužiaľ sme zistili ako tým, že to je veľmi ťažko natočiteľné takáto záležitosť. A budeme musieť do budúcna to robiť lepšie, keby náhodou niekto pičoval. Jeb na auta. Pozor auto. Pozor, cúvajú. Pozrite sa sami, to je tu veľmi komplikované. Auta idú na vás spredu, auta idú na vás... To sú moji kamoši inak. Prepáčte, chlapci! Jeba na ňo! Najlepšie... Bráško, toto natoč. To musíš natočiť. Najlepšie zrazí ma Saturday Danubia. Ale zajtra nebudem mať techničak. To čo tam máš, cením? Čajka inak po piči, bracho. Dobre, čo si koko, dobre. 2 liter, Braško, benzín má čajka. Dobré auto. Čo je, devčata? Čo sa vám deje? Čo je vám? Jak sa vám tu páči? Strašne sa nám tu páči. A odkiaľ ste? Ze Šaštína. Ze Šaštína? Ona je z Dojča, ona sa hanbí. Ale to neviem, kde je, ale ďakujeme, že ste došli. My sme z Bratislavy. To je super. Ďakujeme ti. Máš rada Bratislavu? Mám, ja si sa chcela presťahovať. Sa presťahuj. Presťahujem. Silno sa presťahuj. Ahoj. Ahoj. Braško vyzerá k samej, ale není. Čaute chlapci, ľúbim vás. Týmto to mám jak povedať, keď sú z Nemecka. Ich liebe fiken, ale ne bracho.
Braško! Na to, že máš okuláre, dosť dobre, bracho. Čo si jebe, on ma chcel me zabiť. Koko natočný výfuk, more. Jebe. Chlapci, čo, ako, pohode? A tam je veľa ľudí, musíme ísť tam, poď. Tam sú ľudia. Poď, tam ideme, tam je veľa toho, poď. Zapálte mi dymovnicu, či cigaretu. Ty kokot, počkajte, ja som v kokote, to nejsú srandy. Braško! Damn! Damn, motherfucker! What's up, more? Hej, pozerám ti už zapnúť. Teraz ideme iba čisto po anglicky, dobre? What's up, motherfuckers? Welcome to my fucking vlog, man! What's your name, bro? Kubo. A ja som inak Jakub, bracho. Ty kokot. Ja, že what's your name, môže? Kubo. What up, gang? To sú Turečkovia, Braško. Nemecký, ale ja s nimi hneď viem, jak mám komunikovať, ďaká bratovi. Poď sa toho pýtať, jak sa má. To je ten s tým autom? Áno. Poď, to je ten s tým autom. Bro. Odkiaľ si došiel na zraz, bracho? Zo Žiaru nad Hronom. Žiar nad Hronom? Cez Cartel Cars? Niekomu padla skriňa, prepáč. Žiar nad Hronom? Čo ti jebe, poznáte Jacob 821? To som ja, bracho. Začnite followovať, lebo to sa budú diať strašné veci. Budete vo vlogu, nevadí? Ideme tam. Kto to strieľal? Fabia? Či Octavia? Octavia. Musíš ísť za mnou, poď. Braško, prepač. Ty si strieľal? Strašný frajer. Odkiaľ si došiel? Valašské klobouky. Nebude ti vadiť, keď si vo vlogu nebolo natočené, ak si strieľal, neboj sa. Nevadí. Odkiaľ ešte raz? Valašské klobouky, to je od Zlína. Takže Čechy. Bracho, zdravíme bratov Čechov. Ceníme ťa, Braško, veľký frajer. Ideš kontrolovať motor? Poď, Braško, ideme strašné autentické zábery. Jem na ostatných, Braško. Ja som jeden z organizátorov, preto točím. Čo v tom máš, bracho? 1.8 turbo. 1.8 turbo? Braško, pozri, koľko ľudí tu je. To sa nečekal. Si strašný frajer, bracho. A ďakujeme, že si došiel. A ešte jednu vec sa ťa chcem spýtať. Miluješ Octaviu? To si píš. Máme natočené, Braško, rozhovory. S údajným strelcom. Braško, koľko to máš a koľko to stálo? I don't understand, but... Oh shit, bro. My English very fucked. Yeah, fuck. Yeah. Mine too. Vidíš, Braško, dorozumieš sa všade. Viac netrebalo povedať a pochopili sme sa obidvaja. No, ideme ďalej, Braško, to je strašne... Počujeme, podľa mňa by sme mali ísť do obchodnej pasáži, ja to tak vidím. Poď za mnou. Braško, na 100% z Nemecka, to vidíš. Inak na zrazoch hra Separ. Čaute, chlapci. Čaute. Oj, zásahová jednotka. Zásahová jednotka, to ja rád. Chlapi, celé zle, že? Máte na nás nervy, že? Tam v pozadí je vidno strašne veľa majakov, bracho. Tam niečo sa bude diať zle, podľa mňa. Čo?
Tam sa budú brať techničáky. Áno, ja viem. Ideme tam? Vy ste všetci z Trnavy? Trnava? Vadí vám je rozhovor krátky. Díleri, že? Srandujem. Ideme ďalej. Jaké Lambo, ty kokot? Od Lambo, kde je Iggy? Ale není, hen zazmrkáme. A tu je, dobre. Prepač. Braško, vadil by ti krátky rozhovor? Ja ťa mega poznám, čo ti jebe, ty máš jaké auto, kámo? Čo ti jebe, to je strašný frajer, mačové akcie, že? Dobre, nechceš, aby to tu bolo. Dobre, nebude to tam, prisám. Braško, Shelby, aha ne, ja som sa pomýlil, čo ti jebe, ja viem dosi. Ty si z okolia Bratislavy, Miloslavov a tak, že? Shelby, bracho, ja som úplne kokot, prepáč. Ja som inak Jacob 821. Poznáte ma? Aspoň trošku, ten Instagram? Ja vás mega cením. Jacob 821, j.co821, dám ti follow, bracho, ja som z okolia Miloslavova. Jasné, ja som robil aj zraz veteránov pri G-Burgeri v Rovinke. Bol tam aj Benalek, všetci more. Škoda. Jebem na teba, bracho, rozprávam sa. Prepač, Braško, máš brutálne auta, čo ti jebe? Ja som sa vás piči úplne. On ma normálne oprel. Ale ty máš aj to Shelby, že? Čo ti jebe, bracho? To je brutálne auto, ty kokot. Piče, zabijem ma smart. Strašne máš pekné auto, prepáč, že ťa blokujem, ale fakt brutál, kamo. Ale musím sa tam za tým zaparkujem. Dobre, bežkaj. Brutálne auto, kamo. To je Shelby, bracho. Ja viem. Čo si kokot? Čau. To je Shelby, bracho. Ja som si ho mega pomýlil. To je Shelby, bracho. Braško, strašný trapasa. Čo to je, jaký racho? Tam je koncert, tam je žúrka, bracho. Tam je klub. Jeb na ňu. Tam je normálne klub, ty kokot. Hej, čavo, pozri tam hore, na to, tam hore. To je kokot. Hore, vyššie. To je kokot. Počkaj. Poďme tam. Braško, musíme ísť tam, daj to. Poď. Poď, ideme. To sú Rakúšania, brato. Ankara'nın kalesi, İsmet'ine sillesi. Ankara'nın kalesi, güzel kaynası. Čo sa to tu kurva deje? Kaşık sessiz sesi, pek de güzel geliyor. Kaşık sessiz sesi, öyle diyor. Geldim dedi şöyle diyor. Sen bana bak, sen de mi oldun bana bak. Öyle diyor. Geldim dedi şöyle diyor. Sen bana bak, sen de mi oldun bana bak. Jebe na to! Nerabia! Daj na to, Braško. Čo? Na to, čo kokota. Mám to. Áno, daj ho von, more. Rakuňa! Braško! Počkaj, ty dostaneš. Teba poznám.
Chill bros. I'm organizátor, chill. Thank you, brother, thank you. Mega to tu nepochopili, ale s Turkami som dal strašné tance. I love Turky. Si odkiaľ, bracho? Brava. Ja, sorry. A ja jemu, že I love Turky. Ale no, na trváku. Poďme sa pohnúť. Ideme ďalej. Bráško, to čo bolo? Ja som sa cítil jak doma inak, kámo. Čo? Nech točí dobre? Máš točiť mňa, ty kokot. Počkaj teraz iba chvíľu. Počuj, Roman, a kto organizuje ten klub, či čo? Máme ísť do nejakého klubu, či čo? Jaj, ale to ja nepôjdem asi. Ale Ľudí za Stráveho došlo. Kto vie, kto sa ide do toho klubu? Kto to vie z vás? Ale že tam nie je nič. Prečo? Že tam žiadne Luka Brasia nikto nebude, som to tak dopočul. Áno, to bol Ojek. Tam je DJ Ojek, ale však oni to tam písali. Oni písali aj do tej skupiny, že nech sa dá do piče hlavne tá storka z Luka Brasi. Ale ide sa tam, či ne? Lebo vy tam nikto nejdete. Pokod vám nevie, že tam niekto idete. Ja by som išiel, ty ideš? Ale kde to je? Kedy? To nerozpustíme toto. Buď spravíme jednu vec, že to Jebe, však to je najväčší zraz v Trnave, ty kokot! to nemáme, ale tento rok už tu nemôžeme spraviť žiadnu akciu. V živote už podľa mňa. Niečo sa stalo, ale nikto nevie čo. Takže idú sa tu točiť traja ľudia, ohňostroj, všetko jak má byť. Tu už podľa mňa nikdy. Toto je, Bráško, strašné, mám jebe. Ja som tu s Turkami nemeckými tancoval, more. Ti jebe, strašný kokot. To je strašné, brácho. Čo? No čo? Poďakujeme Pozri sa. uvidíme. Nikto z Bratislavy nejde. Kde je ten klub, ja idem. Ideme tam? Jasné, bracho. Čaute, chlapci, devčata, jak sa máte? Noche. Deutsche? Wow. How you feeling, bro? It's very impulsive and very fun here. Really. This is illegal, bro. Fuck it. All in Österreich. My brother live in Österreich. Maria Hilfe Straße. Jacob! Čo je? Čau, Braško. Jak sa voláš? Dušan, A odkiaľ si? z Galanty. Z Galanty si došiel až? Ty si veľký frajer a páčia sa ti autá? Dosť. Trošku. Aj dosť, OK. A aké sa ti to páčilo auto, že najviac? Neviem, hento s tými svetlami. To je Bavorak, Braško. A tie na biej, Venom. Je to tu zábava, že? Dosť. A nebojíš sa? Nie. Vôbec. Jacob 821 j.co821 Instagram, bracho. Vieš, ktorý? Nájdem. Počkaj, ti sledujem. Tak mu povedz. Bráško, Čavo si myslí, že ide, ale nejde. Bráško! Ako sa cítiš na vozíku? No, velice fajne. A čo sa stalo? No, nechcelo sa nám dávať dole. Rozjebal si ju? No, není moja, ale nerozjebal. Však vede pojazdná. A čo sa jej stalo? No, bola dovezená. Si ju včera kúpil? Ne, tuto máte majiteľa. A čo sa stalo s autom? Nič, nemá katalizátory, tak radšej ne takto. Kámo, dostoj na kandluje, čo ste robili? Nič, stojí tu. Neboj sa, Braško, ja som Jacob821, poznáte Instagram? jo.co821, Braško. Toto bude na vlogu, neboj sa, není natočené, čo si robil, takže policajtom to môže byť úplne jedno. Trošku tomu pridaj. Pridaj tomu.
Braško, cením staré auta. Aj vás cením. Všetkých vás cením. Braško, Astral zjedol kokot. Ale vieš, aký veľký kokot zjedol Astral? Nevidel som to ešte. Taký veľký kokot si nevidel, tomu ver. Trnava je built different. Braško, Bratislava, ale keby nebolo Bratislavy, toto tu není, Braško. My sme všetky kluby, čo sme to prezdielali. Čajka. A Viedeň ti jebe, však to sú moji chlapci. Pred chvíľou som tancoval na turecké veci s nimi, Braško. Vienna Tuniksen som spomenul v trechu, inak ja repujem, vieš o tom? Pustí chlapcom. Spomenul som aj Vienna Tuniksen, chlapci, však ja mám s nimi kontakty, ja tam chodím na šišu more. A ty by si mohol tiež, lebo máš také vlasy jak Rakúšania. Ja tam chodím do školy. Ježišmária, chlapec, ty veľmi šprechuješ. Ja vôbec? Ja vôbec. Povedz ešte môjmu bratovi, on žije na Hilfestrasse vo Viedni. Jo, das du Deutsch sprichst, du Hurensohn! Daj, one, zábery. Dúfam, že si mu nepovedal nejakú nadávku vyjebanú. To nevadí, on to pochopí. Aber viel Liebe für dich. Povedz, že mám veľmi rád svojho brata. Man liebt dein Bruder. Ty si ma ujebal, ja to zase neviem tak malo po nemecky. Kde bolo Bruder? Man liebt dein Bruder, jak nie po nemecky. Dobre, verím ti. Aj tak sa budeš mať ako kokot, lebo si určite zajebal nejakú strašnú pičovinu, že? Ale nie také kamarátske. Pozdravujeme Viedeň, Braško. Ďakujem za rozhovor. Fúha, chlapci, čo sa tu deje? Tu sa dialo nelegálne palenie prírody. Braško, čau! Čo ti jebe? Tak teraz sa vidím, ty kokot. Tak som skončil, takže berete ma domov. Nevadí, keď budeš vo vlogu? Čo? Nevadí, keď budeš vo vlogu, není natočené, ak si to urobil totiž to, vieš? Ľudne. Povedz, čo sa ti stalo, počkaj. On povie, čo sa mu stalo, on to povie, ale povedz to tak, aby to bolo, že... No povedz to, ak chceš. Šmykala sa mi spojka. Takže ľudia, keď náhodou sa vám dojebe spojka na motorke, toto sa vám stane. Braško, ty ideš k ním? Hej. Ty si aký frajer? Chlapci, vyberete môjho chlapca? Dobre. Braško, ani som ťa nemal čas kedy stihnúť. No, však ja vidím, že to je... Braško, strašný si frajer, jak Romanko, normálne si došli na motorke, ty kokot. Vám jebe. Keď si došiel na voľu. Si veľký party. Roman stojí, kurník, kde je? Braško, toto by ani Roman neurobil. Ty si strašný král. Bože môj. Dajte, máme ešte rezervu. Ale nemáme jak prezuť. Ja sa teším zo šlahana. To prezujeme, Braško, Illegal Boys. Volaj, prezuje sa. A ja potrebujem... to je jaká prostitútka. Ona úplne vedela, že... Čože? Zavolaj kameru. To je tvoj pes? Ideme ho zavolať. Kameraman! Ahoj, dievča. Ja sa volám Jacob821. Poznáš Instagram? Áno, poznám. Ty si strašný frajer. Toto je tvoj pes? Áno, to je môj pes. Tak mi povedz niečo o svojom psovi. Je to 2 liter, kupečko, stálo 7 000. Takže a snažím sa ho dávať do poriadku, hlavne znútra ho som snažila dávať do poriadku, lebo predtým bolo v dosť zlom stave. OK. Takže... A ešte mi povedz, odkiaľ si? Zo Záhoria som. Váže, tu koľko dneska zo Záhoria vám jebe? To koľko vás je? Dobre, Bratislava gang, aj tak. Ale tak bývam v Bratislave. Nice. Ešte som sa ťa chcel opýtať takú vec, že... Koľkaté je toto tvoje auto? Druhé. Prvé bolo jaké? Tiež Bavorák, E46. A ja som mal E36. A ešte sa ťa chcem opýtať, plánuješ si toto auto dlho nehať, alebo... Áno, mám ho pláne tuningovať. Dobre. A ešte jednu vec sa ťa chcem spýtať. Hovorila si mi, že 7 000. Kde si ho a ako si ho kúpila? Na splátky. To nevadí, to je úplne super. Veľa ľudí máme na splátky auta. Ďakujem ti veľmi krásne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ako sa voláš? Mika. Instagram? Miky, pomočník, Jenny 23. Ty koko, strašne komplikované. Máš ho na aute? Zohnaj si nálepku, moja zlata. Dobre, na budúce. What up, boys? Ideme ďalej.
Strašne ti dými koleno inak. Pozri sa, ak ti dými koleno, ty. Hej, pozri sa. V tejto časti vlogu sa hovorí after party. Dobre je môj? After party. Hempel tam je Peťo, ne? Čo tu tak pípa? Ja neviem, mám piči. Pípa, no. To nejsme my? Ale že Peter, čo si tu robil? Ty si tu bol? Peťko, ty si bol dneska s nami? No už tam lezú už aj fízly. Je na fízlo, ty kokot. No akože... Máťo, ty máš všetko v poradečku, dobre? Ja viem, len teraz, že už to uzatvára sa, že už sa to rozpúšťa.